Dobrý deň, volám sa Radovan Michalík a pracujem v lekárni Sanfarma v poliklinike Proker v Košiciach. V súčasnej dobe dochádza k významu samoliečenia a medzi doplnkami výživy, ktoré zažívajú taký boom, sú aj probiotika. Čo tie probiotika vlastne sú? Sú to mikroorganizmy, ktoré prirodzeným spôsobom osídľujú naše sliznice. Nachádzajú sa v nose, nachádzajú sa v ústach a osídľujú aj naše čreva. My s nimi žijeme vlastne v symbióze, sú pre nás prospešné, zúčastňujú sa procesu trávenia a keďže najväčší význam má osídlenie probiotikami v črevách, je to vlastne aj najväčším zdrojom našej imunity. Vplyvom užívania liekov sú to hlavne skupiny antibiotík so širokým spektrom, teda so širokým záberom. Tú črevnú mikroflóru nám bohužiaľ zničia. Popri zlých baktérií, na ktoré vlastne tie antibiotika užívame, dojde k zničeniu aj tej prirodzenej ochrany čreva. Následkom toho môžu vzniknúť ochorenia, ako sú hnačky, na druhej strane zápchy, poruchy trávenia, plynatosť, teda nadúvanie. Užívanie probiotík by malo byť v podstate začaté alebo započatá liečba súčasne s antibiotikami. Mal by byť tam urobený určitý odstup, minimálne 2 až 4 hodiny od užívania týchto antibiotík. Na trhu je strašne veľa preparátov a zorientovať sa vlastne v spleti týchto mikroorganizmov je samozrejme veľmi ťažké. Niekedy sa nás pacienti pýtajú v lekárniach, či nestačí užívanie probiotík, respektíve mikroorganizmov nášmu telu prospešných aj v prirodzenej strave. Myslia tým jogurty, kyslú kapustu. Áno, aj to je jedna z možností. Ale bohužiaľ vlastne pri súčasnej výrobe mliečnych výrobkov dochádza k tomu, že to mlieko je pasterizované. Čiže na základe toho potom vlastne tie probiotika aj tak umelo do týchto produktov dodávajú a vlastne skladovaním v chladničke môže dojsť k tomu, že tých účinných alebo tých živých baktérií je v danom preparáte veľmi málo. Bolo vypočítané, že nahradiť jednu kapsulku v doplnkovom preparáte by znamenalo užiť až 8,4 litra jogurtu za deň, čo je v danej chvíli asi nerealizovateľné. Preto je oveľa lepším riešením doplnenie si týchto probiotických kultúr v doplnkoch výživy, ktoré sú na to určené. U nás v lekárniach Sanfarma disponujeme širokým výberom probiotík, preto nás neváhajte kontaktovať a radi vám pomôžeme s výberom probiotika pre vás najvhodnejšie.